Predstavujem vám Riesling Vlašský z produktovej rady Premium, ročník 2023, víno suché. Hrozno pochádza od nás z Modry z vinice Kramáre. Je to jedna z najvyššie položených viníc nad mestom Modra, kde sú veľmi priaznivé podmienky k tomu, aby sme každoročne dosiahli naozaj vysoko kvalitnú surovinu. Je tam veľmi dobrá dĺžka slnečného svitu, veľmi veľký počet teplých letných dní. Zároveň tam jemne fúka stále vietor, keďže je to v kopcoch, ktorý napomáha tomu k rýchlemu vysúšeniu aj nejakej vláhy, ktorá by mohla byť nejakým miestom vzniku chorôb, čiže každoročne veľmi kvalitná prívlastková surovina, o čom svedčí aj to, že víno obsahuje 13,5 alkoholu. Je veľmi krásne, také ako má Riesling Vlašský byť. Vo vôni nádherná vôňa kvetov, čerstvo pokosenej takej horskej lúky. Trošku sa tam začínajú objavovať tóny lipy a už tam začína nastupovať propolis, ktorý prechádza aj do tej chuti. Chuť je naozaj robustná, expresívna, veľmi plná, dlho trvajúca. V kombinácii s tou sviežou kyselinkou, ktorá tam je, toto víno predurčuje kľudne na archiváciu minimálne 2, podľa mňa bez problémov 5 až 7 rokov. Tých 3-5 bez problémov, keď to niekto za 5 rokov otvorí, bude to plné lipy, lipového kvetu a takých tónov medu. V minulosti bol Riesling Vlašský béčkovou odrodou, to znamená trošku zaznávanou, bol iba na kvantitu, ale tu je vidieť, že naozaj sa dajú z neho vyrobiť aj veľmi kvalitné prívlastkové vína.